Plesne vedia byť extrémne cool. Existujú plesne, ktoré svietia v tme, ale aj také, ktoré vyzerajú ako z miesta činu. Sú plesne, ktoré môžeš zjesť, aj také, ktoré by si mohol dať ako obraz. Na svete tiež nájdeme plesne, ktoré produkujú zlato, ale aj také, ktoré dokážu nájsť cestu z labyrintu. Taktiež poznáme plesne, ktoré produkujú rôzne látky, či už sú to liečivá ako penicilín alebo rôzne halucinogény. Čo ale nie je cool, sú plesne v našich domácnostiach. Zvlášť keď inžinieri urobili chybu a tak nejak zabudli dať do kúpeľne odvetrávanie. Vlhkosť na 60% totiž vytvára ideálne prostredie pre tvorbu plesní, ktoré nielen zle vyzerajú, ale vedia potrapiť aj naše zdravie. Predsa len dýchať pleseň neznie veľmi zdravo. Spory plesní vo vzduchu môžu vyvolať dýchacie problémy, zhoršiť alergie či astmatické prejavy, najmä u citlivejších jedincov či detí. Čo ale nevyriešili inžinieri pri prerábke, vyrieším ja pohlcovačom vlhkosti Cerazit. Dokonca oproti odvetrávaniu ušetríme aj trochu elektriky, keďže funguje úplne sám vďaka tejto tablete. A ešte sa mi aj hodí na poličku.